Zajac predtým, ako ho podpalíme, ak sa podarí. Zajac horí. Ty kokos, ak nás niekto uvidí, tak som vieš, aký piči. Peťa, podpalil? Keď pekne. Jaký milý, nevinný zajačí. Okay. Ale ten zajac nehorí, to horia iba tie noviny. Horí už zajac. Uhádz. Peťa, uházme to, rýchlo. Peťa, nerob, treba to uhaziť. Peťa, čo ak sa chytia aj tie noviny tam?